Božej službe stáť, to je najmilejšia z ciest. Počuť jeho hlas, to je dar, na ktorý niet, a preto chválu Bohu vzdám za tú milosť, ktorú mám, že ma Boh posiela s jeho slovom k vám. Boh je našim útočiskom, tak stále v úcte jeho maj. Jemu v ústrety sa ponáhľaj, jeho pomoci sa domáhaj, celý do rúk sa mu oddávaj. Chcem byť Boží dom, dušu chrániť pred ohňom. Nech je vo mne on a nech ja zostávam v ňom, pretože Hospodin si sám spraví z môjho srdca chrám. Ja do jeho služby ochotne sa dám. Boh je našim útočiskom, tak stále v úcte jeho mám. Jemu v ústrety sa ponáhľam, jeho pomoci sa domáham, celý do rúk sa mu oddávam. Boh je našim útočiskom, tak stále v úcte jeho mám. Jemu v ústrety sa ponáhľam, jeho pomoci sa domáham, celý do rúk sa mu oddávam.